Alebo jednu takú, taký, tak, také, taký seriál prác. Tu mám ako galerii, mojej galerii, ktorú, moju galeriu, ktorú som nazval galeria UFO galeria. A je to, je to taká idea fiktívnej galerie, ktorá je vlastne na vrchole jedného kopca, jedného vrcholu vo Vysokých Tatrách, ktorý má taký, takú plošinku, ktorú horolezci nazývajú galéria. Ironická idea, ktorá súvisí s tým, že v tej dobe, v roku 1971, keď ja som vlastne tú galériu ako naznačil prvýkrát, že, teda, že chcel by som tento projekt, fiktívny projekt zrealizovať, tak vtedy v socialistickom Československu privátne alebo súkromné galérie neboli. A tým pádom ja som chcel si urobiť ako svoju galériu. Jako množstvo galérií vtedy existovalo vlastne v tom tzv. Západnom svete. A ja som samozrejme túto galériu myslel vyslovene ako fiktívny konceptuálny projekt, ktorý uspokojí určitú možnosť uskutočnenia určitých myšlienok, ktoré samozrejme sa nerealizujú v skutočnej galérii, ale v určitom takom priestore, ktorý je vlastne, sa nachádza priam reálne medzi nebom a zemou, pretože ten kopec vo Vysokých Tatrách, ktorý sa nazýva Ganek, tak on vlastne je veľmi ťažko dostupný aj pre horolezcov. Tá galéria špeciálne, tam oni ako proste robia ťažké výstupy a nebezpečné výstupy. A pre mňa to predstavovalo ako takú symbolické spojenie mimozemskej civilizácie a mimozemského priestoru s pozemským priestorom, čiže s našou zemskou, zemským priestorom a pozemským životom. Nie, nebolo tam nič realizované, pretože išlo len o tú možnosť otvoriť takú možnosť realizovania myšlienok na túto tému, na to spojenie toho mimozemského s tým pozemským. A pritom k tomu som prizval vlastne niekoľkých mojich kolegov, mojich výtvarníkov kolegov, ktorí aj teoretikov, aj hudobníka jedného, z ktorých som zostavil taký výbor, taký akože takú ako porotu, alebo proste tím tej galérie. A s nimi sme sa stretávali a pripravovali sme takisto fiktívny ten program tej galérie. A každý mohol prísť s určitou myšlienkou a s určitým nápadom, čo sa týka takého voľných projektov o tom stretnutí práve toho problému, toho mimozemského a toho pozemského. Tak stručne by sa dalo povedať, že táto idea, ktorú som vlastne začal, ten galériu som objavil, ten galériu Ganek som objavil v roku 1971 v časopise Vysoké Tatry, z ktorého časopisu som preparoval, urobil som taký vlastný katalóg o niekoľkých stranách a na tej zadnej strane bola tá fotografia tej galérie Ganek, tá horolezecká situácia vlastne. A potom som v ďalších rokoch, môžem potom povedať ako o tom, ako som postupne pracoval s tou galériou Ganek, hej, a s tou UFO galériou. Hej. Ale vychádzala tá idea z toho, že ja som predtým v roku 1970 som zahájil etapu takej činnosti, ktorú som nazval univerzálno-kultúrne futurologické operácie. A tam sú tie prvé písmena UFO, univerzálne futurologické operácie. Táto jedna i druhá idea vlastne bola pri zrode toho, že som začal používať tie písmena, tie prvé veľké písmena UFO pre môj celý program výtvarný alebo umelecký. Hej. Ešte by som to chcel doplniť, že v tom roku 1970
vznikla je tá idea, že ako sám seba som začal prezentovať svoj portrét ako takzvaného ufonauta. Že vlastne každý rok som potom ďalej, nasledujúco, robil jeden portrét, ktorý som vybral spomedzi viacerých portrétov v každom roku, ktorý bol charakteristický pre ten rok. A ten portrét znamenal ako vlastne moju identitu, akoby novú identitu toho ufonauta. A ten ufonaut to znamenalo zase to, že je to spojenie mojho bežného, ako z mojho bežného života som bral určité artefakty, ktoré som spájal s mojou tvárou. A tým pádom, akože je tam zase to spojenie toho bežného života človeka s tou ideou toho ufa, ktorý je ako proste niečo neznámeho, aj ten otáznik je tam dôležitý, ktoré nepoznáme a nevieme vlastne, o čo presne ide. Ja som už v roku 1969, ako v súvislosti s politickou a kultúrno-politickou situáciou v Československu po roku 68, som si zvolil ten otáznik ako svoj vlastnú akoby druhú iniciálu, alebo vlastný symbol, vlastný znak. Hej. A od toho roku 69 ja som ho ako používal vlastne rôznymi formami, či už teda na obrazoch, alebo na tzv. Antiobrazoch, lebo ja som robil vtedy antiobrazy, alebo v inštaláciách s rôznymi predmetmi, alebo napríklad aj s ľuďmi. Napríklad tá situácia s tými deťmi, sú vlastne zobraté deti, ktoré boli na výlete v tej oblasti, kde som aj ja bol náhodou. A som poprosil učiteľku, že či si ich môžem požičať na chvíľu a urobiť z nich ten otáznik. Hej. Takže ten otáznik vznikol v roku, tento s tými deťmi vznikol 1978. A súvisí to vlastne s tým, že to je ako stále pokračovanie tej témy alebo toho problému, toho otázniku, že ja sa spýtujem na rôzne veci. A tu som sa spýtoval aj s pomocou tých detí, že aká vlastne budúcnosť ich čaká, lebo bola to taká doba tej tzv. Normalizácie u nás vtedy. A proste teraz vieme už, že sa dožili tie deti aj tohoto, čo teraz je, tej súčasnosti, tej budúcnosti. S tým súvisí to UFO, to futurologické zase. Vydal som to ako takú pozývaciu alebo oznamovaciu kartu, miesto ako pozvánky, ktorú som natlačil ako takou zelenou farbou, ako je tam za vami jedna taká kartička, a ktorá vlastne znamená ako oznámenie môjho programu, tohoto anti-happeningu. A chcel som tým povedať to, že ináč ten podtitul tohoto programu som nazval, že subjektívno-objektívna situácia. Je. To znamená, že osobne, čo zažívam, ale aj objektívne, čo existuje okolo mňa. Hej, proste to spojenie zase, že nie len subjektivita, ale aj objektivita. Hej. Vlastne táto idea sa skladá z dvoch fotografií, kde sa nachádzajú dve situácie. Jednak, že držím taková značka, dopravná značka zo zadnej strany, ale že není vidieť tú značku, že to je dopravná značka, ale je to kruh. Hej. Ako držím v ruke. A druhá fotografia je, ako keby letela vo vzduchu tá značka. To sú dve fotky, ktoré som poradie prehodil, pretože v skutočnosti som ja hodil tú značku z ruky. Hej. A zhoradil som fotografie tak, že ako keby priletávala tá značka. Ako prvá fotka je tá druhá, a druhá je tá prvá. Hej. Ako keby priletávala, ja som ju chytil. A vo vzduchu, na oblohe, vyzerá tá okrúhla značka ako elipsa. Čiže vyzerá ako UFO. A v podstate sa tam mení tá známa značka dopravná. Keby som ju otočil, by bolo vidieť, že to je normálna dopravná značka. Mení sa takto na to neznáme UFO, to neznámu elipsu. Ono to súvisí zase vlastne aj s tým mimozemským, s tým exterestriálnym alebo exterestriálnym a s tým pozemským. Znamená, že my ľudia tu dole sme, hej, na Zemi,
a niečo je tam hore nad nami, čo nevieme, čo to je. A keďže nevieme, čo to je, tak vlastne to je ten veľký otáznik. Áno, túžime po niečom vyššom a končíme v zemi. A medzi tým je vlastne tá naša realita akoby v tom strede, hej? Medzi tým ideovým, alebo ideálnym, alebo vymysleným, alebo neznámym. A medzi tým, jak končí všetko akože v zemi. Hej? Ani nie, nie, nie. Ja, aj keď to mám ako v tom názve, to UFO, tam je futurologické, tak to je myslené skôr akože vlastne človek smeruje, život smeruje do budúcnosti. Hej? Každého život náš smeruje do ďalších rokov. To znamená, že tam je to tá budúcnosť. Hej? Ale ide o to, že to není nechce to byť nejaké grandiózne posolstvo ani pre mimozemšťanov, ani pre pozemšťanov. Je to proste len môj spôsob vyjadrovania a môj spôsob rozmýšľania.